Pokus, dôkaz etanolu v alkohole. Pripravili sme si aparatúru, víno nám už zovrelo, tak teraz etanol, ktorý sa uvoľňuje z toho vína, skúsime zapáliť. Tuto hore by sa nám mal zapáliť. Takže toto je dôkaz etanolu v alkohole, čiže tie etanolové pary horia. A v podstate vidíte, že sa uvoľňuje z toho vína etanol, ktorý v podobe pár tuto hore horí.